Ja sa ospravedlňujem, ale začiatok hry som zabudol natočiť, takže ak tam nebude začiatok hry, tak to sa nič nedeje, len som to zabudol natočiť. Ďakujem. Predáva kartu. Nepredáva. Ale chuju! Dobre. Vieš zobrať minička, alebo máš už? Mám biga, mám šialné medky. Dobre, poď za mnou, poď za mnou, poď. Otoč sa! Prečo? Čakaj, Ja však nie, poď za mnou. dobre, nič. A tam nebude žiadny týpek, podľa mňa. Tu bude. Čakaj, však tu je oný. Pamätám, že som označil to modré. Tam je týpek na zipline. Kde? Tam som označil, pamätám, je bod asi, alebo dačo, neviem. Áno, tam je bod. Toto čo je? To treba zabiť. To by to náš zajebe nás to. Neviem. Tomu ver, že áno. Prečo je to za mnou? Cigánsky sen, more. Čo do mňa chceš? To sme skončili, bratu. Neskončili. Bol toto dobrý nápad? Áno, pozeral som Malka, neviem, ako zabiť. Utekaj od neho preč. Fú, a tak nie. If you had big boom. Počkaj, pozor. Kde je? Zabili sme ho. Nie, nechod tam. Idem. Báz mi vyzeraj všetko. Čo máš pri sebe? Čo máš za vec? Anyways, no. Čo si dostal? Nič, lebo si mi všetko vyžral. Po jednu vec som zobral. Nie, kde je, neviem, kde to je. Sem na to, na ten trezor, akože na to sere, kde nemáme ten trezor. Ja mám nápad, proste poď za mnou. Dobre? Nasadni ku mne. Poď sem. Ani som to označil, tam možno je taká. Kde si označil? Na modré. Tak. Šibe. Dobre, čo? Hej. Ser na strelačky, ideme proste. Hej. My chceme god loot. Fú, mám dosť good loot. Ja mám tiež dobrý. Ostrov. Ideme? Ideme, poď. Dobre. Som hore. A ja. Debil posratý. Zajebe ma. Kde je? Tu na. Kamo, kde je čávo? Tu je, mám ho. Zasmizol. Sami ho len tak nedáme. A pozor, typci tu sú! Kamo, to si nemohol povedať, ty debil. Čo? Že to sú typci. Ja som nevedel. Poď, tu je pri mne. Ale... Ty buzna, ty si odišiel, tak idem aj ja. Tak ja nemôžem, ja mám jedno. Kamo, ne. Ja som dole, poď dole. Pri mne, poď sem. Ja som padol do vody, do malinkej vody. Nezraz ma. Box. Dobre, kámo. To keby, že vidíš, čo som spravil. Ja mám jedno hápoko. Ja mám doslova jedno hápko mám. Kamo, to jak si spravil, ty kokot. Mám, ale ďakujem. Máš? Ja mám že jedno. Ideme hore za nimi. Nejdem ja už hore, šibetí. Čavo už ho zabil. Nie, ešte tam je. To je jedno. Ja už tam nejdem. Poď, ideme. Choď si, ja nejdem, ja ostávam dole. Poď. Nemáš náboj ešte do SMGčka. Poď. Neviem to zobrať. Dobre. Tu vystúpime na ňa. Počkaj, prebiem, dobre idem. Čo mám málo aj typci, viem.
Typek dead. Čakaj. Je dole. Dead. Tam za tebou, za túto, pri mne, rýchlo. Vysvajú. Do si kotom n***aným hnusným! Dobre si sa staniš reálne! A zostaň tam! Zostaň v tej riti p***nej! Dobre, takže toto bola dnešná prvá hra na tomto kanáli. Bol to extrém, takže môžete sa tešiť na takýto extrém. Jebnite tam like, odber a vidíme sa... Jak si som dostal? 100 V-Bucksov. Dobre, vidíme sa potom, čaute. Dobre, čaute.